vlastne budem vám ukazovať moje teórie. Takže najprv potrebujem ísť do Parts and Service. Tak, potom to ukážem v Parts and Service. Dobre, som tu. No, toto je Parts and Service, tam opravujete vlastne Freddyho, teda dávate mu upgrady. Ja som mu dal Ocular upgrade, takže vlastne oči od Roxy a Voicebox upgrade a Paper upgrade. Ale ešte som mu nedal vlastne, on je nejaký prihriatý. Ešte som mu nedal upgrade vlastne na Monty Klaus a Monty je vlastne tak docela skady. Takže ja by som si tu dal save, ale nemôžem. Ale vyčeržujem si flashlight aspoň. No. Teda keď už som tu, tak vám to idem ukázať. Takže, ak vidíte normálne časti endoskeletonov, napríklad na... Toto nie je časť endoskeletona, toto je časť Starbota, dobre? Starbota. Dokonca ani to nie je. Je tu rezavé. Tu sú teda časti endoskeletonov. To naznačuje, že tu vlastne mali nejakých pomocníkov, robotov. Tu nie je nič, takže tu nič nemali. Ale niečo tu ležalo, no neviem, počkať. Aha, tu bola ventka. Je aj tu ventka. Je aj tu ventka. Ale potom je tu toto posledné, o čom som pravila aj v mojom shorte prvom. Tu sú door security level 10 a je to stav, ono je ešte zabarikadované. A tu je zničené sklo. Potom mám bol jedného youtubera, že tu nám bol mimik. A zničil vlastne aj toto svetlo. Kde je to svetlo? Svetlo je asi buknuté niekde. A že zničil toto sklo a ušiel. A to keď bol tento prezent, tak vám ukážem, čo ono bolo. Bola v ňom Glam Roxy figure. A Roxy má vlastne tie oči, cez ktoré mohla vidieť cez stenu robotov a všetko. No a vlastne ona pozorovala toho mimika a preto jej dali tie oči, aby videli, či zdrhol. A ona sa raz nepozerala, on zdrhol. A ukážem vám kam. Do hideoutu odišiel. Alebo, viete čo, mám nápad naplniť. Idem naplniť, čo spraviť, tak potom vám to ukážem. Potom vám ukážem ten hideout. Dobre, som v loading dokoch. Tunak som neviem, prečo prišiel, ale zdá sa mi, že tunak toto je ako keby, že tunak sa mi schovával mimik. Mi to prípada tak, pretože vlastne Monty ešte nie je zničený, takže nemohol byť. A podľa mňa sa on tunak schovával aj. A tady o to prechádzal do tej svojej vlastne tej. Tunak nič podľa mňa nerobil, ale tunak prešiel do tej svojej do tej svojej skríše, čo je vlastne čo je vlastne stavbot hideout. Stavbot hideout nájdete hneď po zničení Chicky. A radím vám aj zničiť Chiku ako prvú, pretože Chika vlastne je ľahšia na porazenie než Monty. A teraz mám našiel giftík. A to je Glam Roxy plášť. Čo znamená, že tá teória s tým, že Roxy tam bola, je pravdivá. Nič tu není. Takže môžem ísť sem.
Není to dobré. Som tu. Oh. No, už sme tu. Stav pod hideout. No, takže. A potom, ako vidíte, tak tu je napríklad Afton's Family, bol darček nejaký, tam je Palora, takže Aftonová manželka, Afton, samotný. Bad Medicine, Grandchild, tu asi Michael, hej Michael. A tu je Baby, inak povedané vlastne než Charlotte, či? Elizabeth, či ako sa volá? Elizabeth. Tu je nakreslený typeček. To je Freddy a vlastne tu sa vám aj ukazuje hneď, že tu niekto bol a učil sa písať. Je tu Let's get snack, bro. Let's get snack. Ice cream. A niekde tu je už krásne niekde napísané, viete? Tak. A vidíte, tu už vidíte, že to písal robot, alebo tu má. Inak vidíte, že to písal robot. Ale tu nám niečo je. Nevidím to. A niečo tam je a niekde je úplne krásny právopis. A Elizabeth, prečo držíš ten dáreček? Ešte nič. The sky. Tu je to v texture bagnuté. A tam bolo stav only. To je jediné, čo vlastne Mimik videl tam. Keď vidíte The sky. Úplne hnusne napísané. Ale teraz, keď pôjdem dole, ja možno vlastne neviem skočiť o tom. Tak tu už niekde uvidíte aj také strašne pekne napísané. Tu nie, tu ešte aj nevidel ten Mimik písať. Usmieva sa. Ešte neviem skáť. Tu tiež ešte nevidel písať. Tu je grown ups only. Ice cream zase. Family. Takže pravdepodobne ten Mimik má nejakú family a tu je I can feel, akože čo? Akože you can feel. I can feel, asi, že ja dokážem cítiť. Tu je niečo na tom kameni, skúsim tam vyliesť. Home. A tam už krajšie píše to home napríklad. Kľudne sem. A tam je niečo zase, ale strašne. Čo sa to číta? Som sa zľakol. Tu je present, už krajšie napísané. I can feel zase. A ice cream. Ja už sa nachádzam tu späť v tomto. Kde som zničil čipu. Slyšel som flashlight. Nie. Tady o to som išiel. Tady o to vlastne. Nič. Aj tu by niečo malo byť inak, sa mi zdá. Dúfam, že tu zase nebude check obak, hej, tak som mŕtvý. Si to otvorila, preto nie. Ja si na to potom Freddy, aby som tam mohla ísť. Nemo. Ty si taký Nemo, Freddy.
A ja chcem dostať nejaký jumpscare. Sice by som nechcel to ako mierať, ale ja ho potrebujem. Lebo sa mi naozaj nechce zase niekam chodiť, ale ja musím. Lebo táto hra to nemá vymyslené, že sa môžem teleportovať, keď mám niekde to. Prosím, že tu tá jumpscare nedáva. Hello. Tam je napísané hello. Oh my god. No tu sa že bude schovávala mimika, lebo to tu vyzerá aj ako to. Toto už nemám od nejakého youtubera, ale tu nech sa podľa mňa schovával, pretože vlastne tu vidíme aj ako tu píše. A pochybujem, že by tak písal napríklad, čo ja viem, Gregory, za ktorého teraz hrám. Že by sa tu celý čas schovával. Alebo je možné, že sa tam schovával niekto alebo niečo, o čom sme ešte nevideli. Napríklad, čo ja viem, MXS. Možno áno, možno nie. To ja neviem. A ja sa musím odtiaľto dostať preč, pre Boha. Tak to idem. Mám logiku. Navko, ty si ma neobdostil. Čo sa deje, Gregorium, s tým prstom pre Boha? To je horšia grafika prstov ako Ruinu. Aj Ruin má lepšiu grafiku. Kesi, hodila by sa pomocná ruka Gregorimu. Inak budem robiť nejaké teórie aj preto. Pre Ruin, ale väčšinou budem robiť iba teórie z toho, z FNAFka normálneho, akože Security Breach, a možno budem aj z iného FNAFka na mobilnej verzii, ale to som mohol vidieť, či tam je čeká alebo nie. No, tak pôjdem hore a dúfam, že sa nič nestane. Ale keďže som vlastne pravil, že nechcem ešte ani teórie o inom tom, ale musím povedať, tak poviem. No vlastne teda hovorí sa, že vlastne Mimikovi pomáhala Vanessa a zostrielila ho preto, aby mu pomohla Williamovi Aftonovi. Ale prečo by sa William Afton chcel ísť do nejakého robota, keď zrazu zistíme, že Burn Trap, či ak sa Scrap Trap to určite bude. Hej, Burn Trap, však zistíme, že tak žije. A ak ste si všimli, tak v Ruinu môžete získať nejaký comic page. A jediný comic page, ktorý chýba, je comic page od Princess Quest Endingu. Ale ak ste si zase všimli, tak Afton normálne žil. Ale zase, aj keď vidíme, že si to vymyslel, pretože on bol toľkokrát zabitý tým ohňom, že ja už neviem. On sa nedá zabiť ohňom. Som späť. Musím dať save. OK. Ešte vám ukážem rýchlo, ako vlastne ten Mazer Science kód. Tam ešte rýchlo ukážem. A naozaj dúfam, že to bude veľmi rýchlo, pretože už budem musieť končiť. Nie, akože nie na Xboxe, ale telku. Teda
video. Čiže nechcem, aby to bolo moc dlhá teória. A zase nechcem, aby to bola moc krátka. A potom na budúcu teóriu by som najradšej spravil o phonym. Poď sem, zatancuj. Ideme rýchlo. Ukážem vám o tom exercise kód, ak idete ako prvé označiť monty. Takže dáte 3x4 hore. Dáte páku hore a dáte 3x jednotku. 1, 2, 3. A potom dáte zase páku dole a dáte 1x dvojku dole. 1. S fáskam si môžete otastať dať preč a pôjdete tak, ako teraz som išiel ja, a idete sami. Potom len takto pôjdete, nebudete nenaháňať, ale z muziku nemám to chcem dať rýchlo. Lebo mne je treba ísť na vecko. Tam aj potom tam ukážem, že vás nenaháňam Music Man. Tie kroky, čo teraz počujete, sú moje. Vidíte? Že ani Music Man. Pum. Tohle tu této dve. A máte to, môžete ísť na to.